Žalobca sa návrhom doručeným súdu domáhal, aby súd zaviazal žalovaného na zaplatenie sumy 70 eur a 70 centov a na náhradu trov konania. Nárok odôvodnil tým, že žalovaný sa na výzvu revízora na linke MHD nepreukázal platným cestovným lístkom alebo iným platným cestovným dokladom, preto mu vznikol nárok, aby mu žalovaný zaplatil cestovné 70 centov a úhradu 70 eur. Žalovaný dlžnú sumu neuhradil, nereagoval na zaslanú písomnú upomienku, ktorou mu bola poskytnutá dodatočná lehota na uhradenie vzniknutej pohľadávky. Preto žiada, aby súd zaviazal žalovaného na zaplatenie sumy 70 eur a 70 centov s príslušenstvom. Podľa zákona o doprave na dráhach cestujúci, ktorý sa v dráhovom vozidle alebo bezprostredne po vystúpení z neho nepreukáže platným prepravným dokladom osobe oprávnenej kontrolovať prepravné doklady, je povinný na mieste zaplatiť prirážku k základnému cestovnému a cestovné od nástupnej stanice alebo zastávky do cieľovej stanice alebo zastávky podľa tarify cestovného, alebo preukázať sa dokladom totožnosti na zaznamenanie údajov potrebných na vymáhanie prirážky a cestovného. Súd mal preukázané, že návrh žalobcu je dôvodný. Medzi žalobkom a žalovaným bola uzatvorená zmluva o preprave, na základe ktorej žalovanému vznikla povinnosť zaplatiť cestovné za použitie dopravného prostriedku. Žalovaný však svoju povinnosť nesplnil, keď prepravné 70 centov neuhradil, preto mu vznikla povinnosť uhradiť nezaplatené cestovné spolu s úhradou vo výške 70 eur ako 10-násobok základného cestovného, spolu suma 70 eur a 70 centov, na zaplatenie ktorej súd zaviazal žalovaného. Vo veci vydal platobný rozkaz plus priznal žalobcovi aj plnú náhradu trov konania. Ak povinný dobrovoľne nesplní, čo mu ukladá vykonateľné rozhodnutie, oprávnený môže podať návrh na vykonanie exekúcie podľa osobitného zákona.